Nakoniec pátra Mikuláša previezli do centralizačného tábora v Českých Králikách, do zrušeného redemptoristického kláštora na Hore Matky Božej. Rehoľníkov tu zapojili najmä do poľnohospodárskych a lesných prác. Väzenský režim bol prísny. Páter Mikuláš bol v tom čase už ťažko chorý na srdce, ťažko dýchal, chodil s palicou. Zaobchádzali s ním surovo, neakceptovali potrebu lekárskej pomoci. Štátny zmocnenec nútil pátra Mikuláša s cynickou zlomyselnosťou vystupovať v horúčave do strmého kopca. Z pasienka sa páter vrátil úplne zničený. Nad ránom sa už nemohol postaviť, ani slúžiť svätú omšu. Celebroval ju pri ňom iný kňaz. Mikuláš si uvedomoval, že zomiera. Sedel s ovisnutou hlavou. Keď mu ju chcel kdosi podoprieť, odvetil: nechaj. Patrí sa, aby pánov služobník predstúpil pred neho so sklonenou hlavou. Postupne mu trpli končatiny. Cítil, ako mu jedna ruka odumiera. Povedal: odumiera ako prvá, asi viac zhrešila. Zomrel vo veku nedožitých 53 rokov. Páter Mikuláš jednostaj žartoval. Aj jeho smrť sa javí ako žart voči štátnej moci. Totiž štátni zmocnenci dbali na to, aby v Králikách nikto neumrel. Chorých a bezvládnych posielali umrieť do bývalého chudobinca v Martinci. Páter Mikuláš však, akoby im natruc, zomrel práve v Králikách. Pohreb sa konal v rodnej obci pátra Mikuláša pod dozorom väzenských strážcov. V obci sa vedelo, že páter Mikuláš veľmi trpel. Hoci bola žatva a v továrni sa pracovalo, obyvatelia vytvorili špalier po oboch stranách cesty a trpezlivo čakali, kedy privezú telesné pozostatky pátra Mikuláša. Rakva bola vystavená iba na ceste pred domom. Strážcovia nedovolili vstup do domu ani do dvora. Mikulášovho mladšieho brata, pátra Rafaela, priviezli z väzenia v putách. V matrike zosnulých farností Bobot sa ako príčina smrti Mikuláša Lexmana uvádza arterioskleróza. Za týmto slovom je čiarka a voľné miesto. Ako by tam kto si chcel niečo ešte pripísať, no nakoniec si to rozmyslel. Meno pátra Mikuláša Jozefa Lexmana je uvedené v medzinárodnom zozname dominikánskych mučeníkov 20. storočia. Páter Mikuláš mal kopec prirodzených darov, ktoré dostal a všetky vedel obdivhodným spôsobom využiť pre ohlasovanie evanjelia. Bol človek s vlastným profilom. Človek, ktorý dokázal byť sám sebou, ako rehoľník, ako kňaz, aj napriek tomu, že nezodpovedal všetkým schémam o normálnom kňazovi a normálnom rehoľníkovi. Pretože čokoľvek Bohu zasvetený človek robí, všetko sa týka Boha. Čiže to, že on lietal, že sa venoval umeniu, že sa venoval mládeži, že zriadil kultúrne centrum Veritas, poukazuje na to, že možno odkrývať Božie stopy aj v dnešnom svete, ktorý je často rozporúplný, rušný, hektický, že netreba pred ním utekať, netreba sa ho báť. Stačí možno sa dotknúť tých pozitívnych vecí v tomto svete a na ne poukázať a takto nejak premostiť náš svet, ktorý je niekedy dosť taký dualistický. Na jednej strane
svet duchovný, cirkevný a na druhej strane svet profánny, bežný, ktorý žijeme. Páter Mikuláš bol milým a láskavým človekom, napísala neskôr jedna z pamätníčok. Dokázal počúvať i pomáhať v biede a utrpení. Ak sa raz v Božom kráľovstve stretneme, zahrá mu na mandolíne druhý hlas valčíka na krásnom modrom Dunaji.